Vážené dámy a páni, projekt rekonštrukcie Starého mosta a výstavba električkovej trate do Petržalky je asi najvážnejší projekt, ktorý riešime v tomto volebnom období s podporou finančných prostriedkov Európskej komisie. Takto to vníma aj komisia a pre nich je to signál k tomu, že chcú aj v období 2014-2020 podporovať ďalšie projekty podporujúce verejnú dopravu v Bratislave s tým, že majú na nás jednu kľúčovú požiadavku. Chcú, aby sme tie ďalšie projekty pripravovali na základe určitého strategického rámca, za ktorými považujeme generál dopravy. Generál dopravy, ktorý bude tiež podporený z finančných prostriedkov Európskej únie a vytvorí rámec pre prípravu dopravných projektov na budúce programovacie obdobie 2014-2020. Toto považujem za veľmi dôležité zvýrazniť, že ten náš projekt zapadá do istého konceptu a ten koncept by mal vypovedať generál, ktorý bude postavený na dopravných prieskumoch a ďalších objektívnych údajoch. Čo sa týka samotného projektu Starého mosta, mali sme včera stretnutie s predstaviteľmi Európskej komisie, kde sme hodnotili tento projekt a tie informácie, ktoré sme si navzájom vymenili, boli nasledovné. Projekt má vydané všetky stavebné povolenia, ktoré potrebuje na to, aby mohol byť realizovaný. To znamená 3 stavebné úrady, Bratislavský samosprávny kraj, Petržalka a mesto Bratislava ako špeciálny stavebný úrad vydali príslušné povolenia. Čiže z hľadiska dokumentácie sme na tom tak, že máme vydané stavebné povolenia. Vypísali sme medzinárodný tender a máme záujem, aby tento tender bol maximálne transparentný a povedal by som nespochybniteľný, pretože z hľadiska časového počítame, že ten tender by sme chceli ukončiť do polovice tohto roku. Čiže máme záujem na maximálnej transparentnosti a otvorenosti z hľadiska tohto tendra, aby neboli spochybnené podmienky. Tender je zameraný na výber zhotoviteľa, to znamená toho, kto ten most bude realizovať, s tým, že mesto Bratislava bude pripravovať ešte jeden tender a ten tender sa týka externého stavebného dozoru. To bola požiadavka Ministerstva dopravy ako riadiaceho orgánu, aby dozor nad týmto projektom vykonával externý subjekt. My sme pôvodne počítali s tým, že to bude robiť naša spoločnosť Metro. Ministerstvo trvá na tom, že musí ten externý stavebný dozor prejsť súťažou. Môže to byť Metro, ale musí obstáť v súťaži v konkurencii s inými organizáciami, pretože ministerstvo chce mať zaručené, že ten stavebný dozor bude maximálne náročný z hľadiska kvality stavby a dodaných prác, ktoré bude vykonávať ten zhotoviteľ. Vrátim sa ku súťaži na zhotoviteľa. Podmienky tendra boli zverejnené, ide o medzinárodný tender, to znamená, očakávame, že sa do neho prihlásia medzinárodné konzorcia, ktoré budú zložené z domácich a zahraničných firiem. Prečo očakávame takéto prihlášky? Pretože súčasťou tendra je podmienka, že dodávateľ, teda ten, ktorý bude ten zhotoviteľ budúci, musí mať skúsenosti za posledné 3 roky s realizáciou mostného objektu, ponad tečúci tok, tak toto poviem. To je vlastne prípad, ktorý sa týka Dunaja. Pán inžinier Šloser to môže podrobnejšie vysvetliť, aká tá požiadavka presne tam je. A zistili sme, že nie je veľa takýchto realizovaných diel v rámci Európy, že v rámci Slovenska sa žiadne takéto dielo za posledné 3 roky nerealizovalo. To znamená, že prihlásiť sa len domáca firma nemôže, pretože nemôže splniť túto požiadavku na referencie. Môže sa prihlásiť firma, ktorá takúto referenciu prinesie zo zahraničia. Viacej informácií vám povie pán inžinier Šloser. Zatiaľ je skutočnosťou to, že si podklady súťažné vybralo 40 záujemcov, z toho 7 sú fyzické osoby, o ktorých nepredpokladáme, že podajú svoje prihlášky, jednoducho mali záujem vidieť, aké podmienky tendra sme nastavili. Okrem tých podmienok, ktoré som spomínal ako technické, teda tie referencie, ktoré musí predložiť príslušný uchádzač, tou kľúčovou položkou, ktorá bude rozhodovať o výsledku, bude cena. To znamená, cena bude rozhodovať o ponuke, ktorú predložia jednotlivé firmy, alebo konzorcia, ktoré sa budú uchádzať. A chcem povedať veľmi dôležitú poznámku ku komisii, ktorú pripravujeme a ktorá bude vyhodnocovať ponuky.
Chceme, aby v tej komisii boli zastúpení odborníci z akademickej sféry, ktorí majú skúsenosti s mostnými konštrukciami a stavbami, náročnými stavbami ponad tečúce toky, keď zostanem pri tom označení, ktoré som použil. Čiže prvá vec, v komisii budú zastúpení aj predstavitelia akademickej sféry, aby garantovali odborný prístup. A po druhé, chcem, aby členmi komisie s hlasom poradným boli poslanci mestského zastupiteľstva. Takýto prísľub som poslancom dal a chcem ho naplniť tým, že budú súčasťou práce komisie od jej počiatku, aby mohli dávať objektívne informácie svojim kolegom poslancom, aby sme predišli akýmkoľvek pochybnostiam o transparentnosti výberu zhotoviteľa na najväčší projekt, ktorý mesto realizuje. Z hľadiska dátumov sú veci nastavené tak, že do 20. marca sa podávajú prihlášky, 21. komisia, v tom čase už vymenovaná, bude otvárať vlastne obálky a budeme môcť zhodnotiť, koľko prihlášok do tendra sme dostali a akým spôsobom budeme pokračovať, bude závisieť od toho, aké tie prihlášky budú. Predpokladáme, že do polovice roka by sme mohli ten proces výberu zhotoviteľa ukončiť, pokiaľ sa nevyskytnú námietky, pripomienky a podobne. Zatiaľ v tom procese, kedy si teda vybralo 40 uchádzačov súťažné podklady, sme dostali 2 žiadosti o vysvetlenie a nápravu. Poviem presne, čoho sa týkajú. My sme tender pripravovali ešte v roku 2012. Referencia za posledné 3 roky, v tom momente bola rok 11, 10 a 9. Logicky, keď sme v roku 12, tak zákon hovorí o posledných 3 rokoch. Vzhľadom na rôzne okolnosti bol tender vypísaný až v roku 2013 a tie 2 žiadosti, ktoré sme dostali, smerovali k tomu. Týka sa potom, tie posledné 3 roky sa týkajú rokov 12, 10 a 11 a 10, alebo 11, 10 a 9. Správna odpoveď je samozrejme, že sa týkajú rokov 12, 11 a 10. V tomto zmysle upravíme tie podklady s tým, že za rok 2012 budú tie súťažné firmy predkladať čestné vyhlásenia, pretože niektoré daňové a iné skutočnosti ešte nie je možné doložiť ani do marca 20., pretože sa povedzme podávajú daňové priznania do 31. a všetky tie veci, ktoré poznáte. To znamená, rok 2012 je tým referenčným rokom, keďže bol tender vyhlásený v roku 2013. Považujeme to za normálne technické upresnenie, čiže za žiadnu závažnú pripomienku ku podmienkam tendra, žiadne iné pripomienky ani žiadosti o nápravu sme zatiaľ nedostali. To len dávam na vysvetlenie, aby ste videli, aký je priebeh tohto tendra. Máme záujem, aby ste mali maximum informácií o tom, akým spôsobom veci prebiehajú. Samozrejme s rešpektovaním zákona, že my nie sme oprávnení informovať o podaných návrhoch a žiadostiach uchádzačov. Toto myslím, že je známe, ale vysvetlenia na súťažné podmienky, na kritériá, na postup, na komisiu, to sú všetko veci, ktoré chceme, aby boli dostatočne zdokumentované. Poslednú poznámku poviem, Európskej komisii veľmi záleží na tom, aby tento projekt bol vo verejnosti komunikovaný a známy, aj z týchto dôvodov, ale aj z dôvodov, ktoré sme posudzovali ako sami, že potrebujeme opäť hovoriť s verejnosťou. Sme zvolali na budúci týždeň na 18. v pondelok o 18. hodine verejné predstavenie projektu. Budú k nemu zverejnené k tomu predstaveniu verejnému aj podklady. To znamená zatiaľ také vyjadrenia, že nič ste nedali a ako sa k tomu máme vyjadriť. Počítame s tým, že prostredníctvom spoločnosti Metro, ktorá pre nás zabezpečuje inžiniering, dáme podklady pre verejnosť, aby sa mohla pripraviť na tú verejnú prezentáciu a v pondelok, aby sa diskutovalo veľmi vecne o stave projektu v prvej etape, pretože v tejto chvíli hovoríme o etape Šafarikovo námestie Bosákova, ale budeme informovať aj o príprave druhej etapy, to znamená Bosákova smer Janíkov dvor. V akom stave je príprava dokumentácie, kam sme sa dostali, pretože aj toto bola naša téma rokovania s Európskou komisiou.